Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa dnes od základov mení podstata moderných konfliktov. Lebo ak si predstavujete veľké tankové bitky, tak vás musím zastaviť. Tá skutočná vojna sa dnes odohráva úplne inde. A presne tieto slová to vystihujú. Najväčšie zmeny, tie najdôležitejšie posuny sa nedejú jedným obrovským treskom. Dejú sa potichu, takmer neviditeľne, cez sériu malých, ale veľmi dobre premyslených krokov. A práve toto je dnes ten hlavný trend vo svete. Cieľom už dávno nie je zasadiť jeden zdrvujúci úder. Nie. Cieľom je vytvárať neustály, systematický tlak, ktorý súpera pomaly, ale isto unaví a zvnútra oslabí. A kde to vidíme najlepšie? No predsa na Ukrajine. Toto už nie sú nejaké náhodné útoky. Sledujeme úplne novú stratégiu. Desiatky drónov útočia v perfektne zosynchronizovaných vlnách. A prečo? No, aby otestovali, preťažili a nakoniec našli dieru v protivzdušnej obrane. Je to hra na mačku a myš, najprv zahltiť systém a potom udriť tam, kde to boli najviac. A tu sa dostávame k tomu, čo je na celej tejto stratégii absolútne kľúčové. A to je ekonomika. Pozrite sa na tú neskutočnú nerovnováhu. Na jednej strane máte relatívne lacné drony, na druhej strane sú rakety, ktoré ich majú zostreliť a tie môžu byť aj 1000-krát drahšie. A o tomto celé je. Toto je vojna vyčerpania a nebojuje sa len muníciou, ale hlavne peniazmi. No a presne táto otázka je jadrom celej stratégie útočníka. Tu nejde len o to zničiť nejaký cieľ. Ide o to, aby obranca postupne ekonomicky vykrvácal. Viete, každá zostrelená hrozba je síce malé víťazstvo na bojsku, ale zároveň je to obrovská finančná strata v pokladnici. Poďme sa teraz ale presunúť z toho fyzického, viditeľného bojska na to neviditeľné. Práve tam sa totiž odohrávajú tie najdôležitejšie bitky. Vítajte na bojsku systémov. Elektronický boj. Možno to znie zložito, ale v skutočnosti je to tichý, no o to dôležitejší súboj. Je to vlastne boj o ovládnutie vzduchu, ktorým prúdia všetky signály. A ten je základom úplne všetkých moderných operácií. A aké sú následky, keď sa to podarí? Viete, úspešné rušenie nikdy nespôsobí len jeden problém. Je to ako domino. Spustí to reťazovú reakciu. Najprv zmizne signál GPS, hneď na to prestanú fungovať drony a presné zbrane. A výsledok? Celá armáda sa spomalí, komunikácia sa rozpadne, chaos. Takže tá pointa je vlastne celkom jednoduchá. Však v dnešnej vojne sa kontrola nad signálmi stala rovnako, ak nie dôležitejšou, ako kontrola nad samotným územím. Je to úplne nová priorita. Ale signály nie sú všetko. Poďme ďalej, pretože ten istý systémový prístup vidíme aj v ďalšej, absolútne kritickej oblasti. A tou je logistika. Prečo sa zrazu tak veľa útokov sústredí práve na zásobovanie, sklady a železnice? No, odpoveď nám odhaluje ďalšiu vrstvu tejto systémovej vojny. Toto porovnanie to hovorí úplne za všetko. Keď zničíte jeden tank, je to strata, ale keď zničíte sklad munície alebo paliva, no, to je katastrofa pre desiatky, možno stovky ďalších jednotiek. Útok na logistiku má jednoducho oveľa väčší dopad. Je to Achillova päta každej armády. A práve preto ciele týchto útokov nie sú nejaké náhodné body na mape. Vôbec nie. Sú to životne dôležité tepny armády, železničné úzly, sklady paliva, munície, opravovne. Každý jeden takýto zásah systematicky ochromuje schopnosť armády bojovať. Celý tento koncept systémovej vojny sa však nekončí na bojsku. Tlak sa dá totiž vyvíjať aj úplne inak. V ekonomike. A často bez jediného výstrelu. Skvelým príkladom je to, čo sa deje v Čiernom mori. Aj keď sa priamo neútočí na obchodné lode, už len samotná situácia a neistota vytvára obrovský ekonomický tlak. Čo to znamená v praxi? Tak si predstavte, že všetky lode sú pod drobnohľadom, niektoré trasy sú obmedzené. A čo je hlavné, poistky za prepravovaný náklad letia do astronomických výšok. A výsledok? Obchod je drahší, neistejší. Je to vlastne forma nevojenského útoku, ktorý potichu podkopáva celú ekonomiku krajiny. Dobre, takže si to teraz skúsme všetko spojiť do jedného obrazu. Kto teda v tomto novom type konfliktu vlastne vyhráva? Dnešný konflikt totiž nerozhoduje jediná vec. Je to kombinácia všetkého. Je to ako taký koktail. Neustály tlak z viacerých smerov naraz. Útoky dronmi, elektronický boj, údery na logistiku a k tomu ekonomické škrtenie. A víťazom je ten, kto tento kombinovaný tlak dokáže lepšie vytvárať
A samozrejme, k tomu dokáže dlhšie odolávať. A presne toto je tá hlavná myšlienka, ktorú si z dneška treba odniesť. Už dávno nejde len o to, kto má viac tankov alebo vojakov. Dnes ide o to, kto dokáže lepšie narušiť, oslabiť a v konečnom dôsledku rozložiť celý systém protivníka. Práve v tom je totiž skutočná podstata moderných vojen.